Okolo pôvodnej výsadby sme zvolili takýto lem, ktorý samozrejme súvisí s dlažbou, ktorú sme tu použili, pretože domáci majú psíka a ten sa do tej výsadby rád púšťa. A toto by malo pôsobiť ako taká optická zábrana a psík Cézar sa nebude púšťať do výsadby, nebude okusovať a nebude ho tým pádom ničiť. Není to ale len taký náš pokus, nakoľko my to už máme od pani domácej potvrdené, mala tu predtým niečo podobné a na psíka to fungovalo, čiže preto to robíme znova. A nie je to len kvôli psíkovi, takisto je to aj kvôli ľuďom, kvôli estetike, aby sme tieto rastliny oddelili od tej pochôdznej časti. Ako som hovoril, pre psíka to má byť taká optická zábrana a už sa do toho nebude púšťať. Keby sme to nedali, tak to naozaj robí, okusuje to, je tomu zabránené opticky a musím povedať, že domáci budú spokojní, pretože ten psík do toho nebude chodiť. Ja by som povedal, že sme aj hotoví. Nech sa páči. Pomaly, ale isto sa blížime do finále a tak trochu je čas predstaviť si rastliny, ktoré tu vysádzame. Predtým by som vás ale chcel uistiť, že niektoré druhy, ktoré tu fungujú a darí sa im, tu nechávame. Napríklad táto hortenzia nie je jediná, ktoré tu domáci s úspechom pestujú, takisto aj floxy, rúže. Je tu veľa druhov, ktoré tu nechávame. My len doplňame to, čo už funguje a dávame celému priestoru tak trocha iný zmysel. Napríklad vymeniame trávnik, ktorý možno nemá šancu prežiť, za kombináciu takej tej kamenej dlažby. Používame šlabáky z vápenca a medzi to vysádzame saginy, čo bude veľmi príjemný taký efekt už po dvoch rokoch, keď sa saginy rozrastú a ten pomer tej zelenej a kamenej časti bude približne 1:1. Prvú rastlinku, ktorú si dnes predstavíme, ktorú tu teda sadíme ako nový druh, si zobral na starosť Jakub, pretože jemu sa naozaj výnimočne páči to, ako sa dokáže rozrastať do priestoru a to je práve vlastnosť, kvôli ktorej túto rastlinku sem sadíme, teda špeciálne túto odrodu. A keby len to, mne sa páči aj názov odrody, Max Fry, na čo sa už veľmi teším, kedy bude. Výborne sa nám hodí na takéto miesta, nakoľko nám tu vytvorí zápoj o výške 20 cm, bude husto kvitnúť, potom ako odkvitne, vždy treba odstrihnúť kvety, ktoré odkvitli, vytrhnúť listy, ktoré sa zosušili, aby ano. Mohla ďalej prosperovať. Čo je ale dôležité, mohli ste nás už často vidieť ju sadiť do tieňa, ale táto rastlinka znáša aj slnečné stanovišťa, prepustné pôdy, čiže bude sa to mať ako doma. Áno, ja len Jakub doplním, že kvitne okrem toho, že si spomínal naozaj krásne, kvitne relatívne aj dlho, čo je veľmi príjemné. A ak sa teda o ňu budete starať, dlho vám vydrží. Pekná kvitnúca. Môže byť, Maťko, pokračujeme ďalej. Úplne skvelé, tejto medzery úplne stačí, alebo takto interval stačí. Tak, ja si idem pre ďalšie. Ona sa rozrastie, poď. Napriek menšej ploche záhrady a neúrodnej pôde sa naši chlapci rozhodli pustiť do tejto zaujímavej a podnetnej realizácie. Na malom priestore sa im podarilo pracovať s výškou terénu, skonštruovať oblý gabión, zúrodniť pôdu, zakryť funkčné prvky, vytvoriť miesto pre oddych i relax a v neposlednom rade spraviť funkčnú náhradu trávnika. O niekoľko rokov budú nášlapné kamene porastené pôdopokrivnými druhmi rastlín. Gabionový vyvýšený záhon bude obrastený stále kvitnúcimi krami a letničkami. Lavička z gabionového prvku pri ohnisku bude maximálne využitá pri rodinných akciách a domáci miláčik sa jednoducho na záhrade nestratí. Toto všetko navyše nebude potrebovať až takú veľkú starosť domácich.